Ľudia boli za posledné mesiace brutálne všímaví a zistili, že som si počas svojej letnej prestávky nechal urobiť tetovanie. A áno, je to pravda, toto je moje prvé tattoo. Ale Moon, prečo si nechal urobiť práve toto tetovanie? Proste som raz natrafil na anime postavičku, ktorá to tetovanie mala. Je to z Tokyo Ghoulu, jedného veľmi populárneho anime, ktoré som mimochodom ani nevidel. Takže raz, keď ma strieľal môj barber, tak som mu proste na radnom povedal, že by som si asi chcel nechať urobiť tetovanie. On povedal, že typek na hornom poschodí u nich robí tetovania, takže ma môže rovno objednať. Takže som sa proste spontánne objednal a prišiel som tam za týždeň. Najprv mi to typek urobil len tunak okolo lakťa, ale potom som si povedal, že to nevyzerá až tak dobre, takže som si to nechal urobiť na celú ruku. Každý sa mi tam čudoval, že prečo som si dal svoju prvú kérku v živote urobiť na celý rukav, ale to už som proste celý ja. Pretože som dospelý, zarobil som si na to, skúsil som to a absolútne toho neľutujem. Ba naopak, chcel by som si ešte na druhú ruku nechať vytetovať mesiačiky, ktoré znázorňujú vás ako mojich fanúšikov, aby som si vás všade mohol niesť so sebou. Takže keď dáte odber a 20 000 lajkov, tak to urobím, pretože